Oh, a mám lávu. Diamanty! Ešte raz. Your fire, more. Čaute. My sme Freezy Games a dnes zážitame znova z Minecraftu. Je tu so mňou. Je to pán Darksky a som tu, ja Fire. Dnes vás troška po dlhom strihu vítame. Takže v štatistikách môžete vidieť, že Iron Ore sme zakopali 135 a rôznych, jak je to napríklad, že 19, Gravel, proste takto. Takže vy ste si to aj načítali a toto sme hľadali. No nie dlho, pretože tutok sú takéto doly. A boli tu aj music disky. 3 music disky, za to sme úplne šťastní, pretože to je úplne vzácne to je, to si naháme, to si dáme do obrazu a budeme to úplne sa po tým modliť, že sme to vôbec našli. To je pár vecí ako je Iron, čo sme naťažili teda. Sú tu nejaké tie vlny, čo sme mali z prvého dielu a to je tak všetko. Maximálne to kresadlo, čo sa robí dosť ľahko. A ideme si dneska by som si chcel spraviť aj taký ten portál. Ale vieš ako proste, že zoberieme lávu a iba ona obsidian lebo diamanty, to sa bude teraz dlho hľadať, ale som mega šťastný za tie music disky. Áno, to som aj ja šťastný. Ok, zoberiem si pár ešte spravím. Počkaj, vykrafti celkovo brnenie z handy, keď už sa pečú Iron, tak vykrafti brnenia. Ty kraftíš, to je normálne ako vyzerajú, tak sa robia. Len počkaj, musím si brať. Počkaj, viem ako sa kraftia brnenia. Viem to do majárom. Máme strašne veľa ináč aj oné, len my sme strašne veľakrát zomreli, voda. My sme strašne veľakrát zomreli, pretože celkovo je to ťažké a ja si to vlastne teraz chcem nastaviť aj na inú obťažnosť, aspoň na ten easy, nech to je troška také, síce to bude ľahké, ale no. Oh, a mám lávu. Diamanty! What the fuck? Porti sa na mňa rýchlo, je to pri láve. Počkaj, ja robím teraz tú farmu, lebo... Kámo, to je jaký lag. Ja sa iba tu pozriem, vieš, lebo to bolo vykopané troška z toho dreva a iba skočím dole, že tu nás neboli. A odrazu BUM, diamanty tam uvidím. Ty kokos. Poď sem. A to bolo úplne blízko pri našom dome a my sme si to nevšimli. Kámo, a to bolo, my sme to rozkopali, my sme si to nevšimli, to vážne. Ako tomu nechcem veriť. A ja som aj videl, že tam je jaskyňa, ale ja som tam nešiel, lebo... A čo, vieš? Večak. Ja mám taký zlato, pretože zlato je dosť dôležité ináč. Na zlaté jablká, ktoré budeme potrebovať pri boji napríklad s Viterom, alebo s takým iným bossom. Ak by sa vám táto séria dosť páčila, čo dúfam, tak by sme mohli spraviť aj takú modovanú. Keby sme už troška naťažili a ja si to vlastne poberiem troška lávy a môžeme rovno takto zastaviť. A skúsim vyťažiť tie diamanty, okej? A donies mi vodu, hej, potom potrebujem... Aj, pod nimi je láva, Takto pochybujem, že vyťažím, ako tak bezpečne. Je potom pre nejakú vodu, pretože... Aspoň som to zasadil, ale potrebujeme vodu, tak či tak. No portnem sa na teba. Pozor, ale je tu láva teraz, takže poď rýchlo, poďme sa. Vidíš to? No. Ale je to iba jeden rod, a pozor nekop to. Chceme to zastaviť. Celkovo. Ja som to už tak takže keby to padlo, tak to by to nemalo vadiť, ale... Pozor! A je to tam! Diamanty! Prvý diamant, náš prvý diamant, začiatok nášho úspešného minecraftovského dielu. Prvý diamant. Krásny diamant. OK. Prvý diamant je najťažšie nájsť, potom to už malo ísť ľahko. Aby ste si ho to ani nešili, skús výjsť von, poď sem. A vyjdi von. Počkaj, ja mám nejaké lagy teraz serverové. No, lebo vlastne nejako celkom brzdí, net, vieš, to ono celkom prerábanie. Počkaj, ale zober nejakú vodu, ak nájdeš. Mám, ja mám. Máš vodu, tak poď tam domov. Ideme spraviť, mám 3 lávy, takže 3 obsidiany v podstate. Dá sa to nastaviť 10 toho, dávaj torčák, máš nejaké. Nemám, ale tu tak by mal byť náš dom. Moving at speed of sound, we can hedgehog around. Got ourselves a situation, stuck in a new location without any explanation. No time for relaxation. Don't break
don't think, just go, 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 go. Sonic, he's on the run. Sonic, he's number one. Sonic, he's coming next, so watch out for Sonic. Gotta go fast, Sonic. Gotta go fast, Sonic. Gotta go faster, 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 faster. Je tam? tam. Portál! V druhom diele hneď portál a diamanty. Dobre. A fakt nemyslíš, že sme cheatovali, hej? Čo robíš? Keď sme cheatovali, tak rovno, hej, mám to, keď sme cheatovali, tak ideme do Netheru? No, poďme. Počkaj, ale ja si odložím hlavne veci aj hlavne ten diamant. Takže... Ja idem zložiť kresadlo, lebo nechcem, aby sme stratili. To jasne iba meč a krompáč. Ideme. Keď začal si tam berem aj ľahký ten kýblity. We need to go deeper. Počkaj teraz chvíľu, hej. Čo sa deje? Prečo sa nejde portovať? Počkaj, musím sa čítať. Portol si sa pozor. Fúha, počkaj, tu dosť dropujú FPS-ka. Aj mne riadne. Počkaj. No mne už nie. Ani nie, ja už mám tých 90. Ťažšie to nechcem. Prepáčte za psa, ale... Počkaj, neboj čo byť. Dina! Sejmoň! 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 Ja som v svojej ríši, chlapča, som oheň. Ja težím. Ja to je za prvé XPčko a za druhé je... Dá sa to na veľa veci použiť. Nie, to je s kosťou. S kostnou múčkou. Ok, môžeme ísť preč, to sme chceli jedine spraviť. Ja, na čo? No, glowstone teraz nezískame, pretože vyjde pod zemou. Jej, som tam, som vonku. No asi. Je tu ten... Ťaž sa úsed, a možno potom zasadiť. Hej, lenže... Tak ľahko získaný glowstone. Jaj! Keď ťažíme stále jen, keď ťažíme stále jen, keď ťažíme stále. Tak to bude sa spal na ten glowstone, akurátne. No.
Ťaž aj soul set. Tam, okej, máme všetko. Aj soul set. Hej, ja som už vyťažil, tak stačí pár. A tak malú šancu, že nájdeme v tých čestkách, v tom onom hrade. No, poď ten hrad nájsť. No, tak ale to vieš, ako ťažko hľadám na krvi. Nie sme ešte úplne hore. Ja neviem, ale je to tak troška. Nie, rupol krompáš, takže mi to už môže byť jedno. Nemám kropaž, nie. Pomoc, pálim, horím. Tej. A čo ja nemám vodu. To sa nedá položiť voda, to sa, lebo ono sa hneď. V podstate. Zober mi vec, spoj rýchlo. Zober mi vec. Polovica si zvorala. Hej. Nie. Ok, idem radšej späť. Nie, zostan tam, ja som tak pohodne padol do hlavy. Aha, nemôže sa portovať do inej dimenzie. Teraz nájsť sa ten môj domček. Ja som sa stratil asi v tých jaskyniach. Tak chod naspäť do portálu. Počkaj, je to teraz začala dropovať, okej. Hej, však idem do toho portálu. Tak som sa mohol na teba portovať, vieš. No tak ale vieš, ak ten portál nájdem. Tam musíš iba dozadu, vieš. Ja som našiel von cestu, ale to nie je dobré, pretože musím ísť dnu. Ale jak? Fúha. Preto to nejak chodím do netheru. Pretože to sa môžeš rýchlo stratiť. Tak ho si mal ísť iba naspäť, ja som vedel cestu naspäť. Hej, už viem aj ja. Chod tam, lebo už tu je noc a ja nemám momentálne pri sebe nič. Mám zase náš nether. Ale dobre, ešte sa spavnul tak pod zemou, pretože keby sa spavnoval tam hore, vieš, tak mohlo by to byť dosť zlé, pretože... Hej. Dobre, už sa môžeš portovať. Môžem? Hej, už som v našom svete. Počkaj. No, Okej. inak našiel som ten náš starý crafting table, tak ho sa dám. Tu máš všetky veci. Ja som ich mal iba pár. Však tam máš, hen. Ok, sem to vyhádžem. Chýbajú mi topánky. Nemáš? Topánky ti asi A meč. zhoreli. Topánky ti zhoreli asi aj s mečom. Ok, takže pre dnešný diel. Nie, ešte dáme chvíľku. Ok, idem sa vykopať asi na vrch, čo? Nie, však ešte máme chvíľu času. Však hej, ale hore sa musím vykopať hlavne. Hej, len ja musím si teraz hlavne spraviť nejaké veci, pretože mi tam zhoreli topánky a meč, takže si musím spraviť meč a topánky. Tak, meč. Našiel som iron, no tak kopem a nájdem iron, what the fuck. Buď ticho. Tina, čo robíš? Máme skoro vyrastené toto. Ok. Potom si... skeleton. Počkaj, teraz kopem hore. A tu by si mohol dať inak ten waypoint, vieš o tom. Sa nedá. Tak ale to potom miesto potom stratíme, či? Nestratíme. Však ja sa kopem hore a tam môžeme dať čo postaviť. No. Máš tie glowstony? Ok, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak sa vám toto video nepáčilo, zapnite like, dislike, popríklade sa kúknite na naše minulé videá a šerujte to video, užívajte, čau.